bunky, vôbec všetky imunitné bunky, ale z nich sa potom robí tzv. Diferenciálny krvný obraz, v ktorom sa zisťuje počet neutrofilov, počet makrofágov, počet T a B lymfocytov. Čiže zápalové bunky. Potom máme ale aj iné reakcie, ktoré už nie sú pre nás veľmi vhodné, pretože zápalové bunky dokážu zničiť veľmi dobre. Niekedy, bohužiaľ, aj s pomocou chemických látok, ale dokážu zničiť tie škodliviny. Ale potom máme alergickú reakciu. Čo je to alergická reakcia? Keď sme si povedali, že zápal je obranná reakcia na škodlivinu, tak alergická reakcia je obranná reakcia, ale na nie škodlivinu. To znamená, že je to reakcia na bunku, ktorá pre prevažnú väčšinu ľudí nie je škodlivinou. Tak napríklad viete veľmi dobre, poznáte alergia na peľ. Peľ ako taký nie je škodlivina, ale niektorí ľudia na peľ reagujú nadmerne. To znamená, že prebieha tam tá alergická reakcia. Ďalšou reakciou môže byť napríklad reakcia formou nádorového bujnenia. To znamená, že do organizmu napríklad pri fajčení neustále sa tam dostáva nejaká škodlivá látka a naše bunky tú škodlivú látku neznášajú, tak sa začnú množiť, aby zlikvidovali tú škodlivinu, avšak niekedy, a to je vlastne ten nádor zhubný alebo nezhubný, čiže prekročí to množstvo premnožených buniek tú reakciu, ako by mala byť, nesprávne, a to je vlastne nádor. Ďalšou takou reakciou obrannou, ktorá tiež nie je vhodná a poškodzuje vlastné bunky alebo vlastné tkanivá v danom organizme, je autoimunitná reakcia. Keď má niečo predponu auto, znamená, že to je nie automobil, ale je to niečo proti vlastnému. Čiže autoimunitná reakcia je reakcia proti vlastným bunkám. Čiže povedali sme si na začiatku, že hlavnou úlohou imunitného systému je udržať rovnováhu, to znamená rovnováhu dobrého a zlého v našom organizme. Hlavnou úlohou imunitného systému je rozlíšiť, čo je dobré a čo je zlé. Čiže tu vidíte, že pri zápale imunitné bunky veľmi dobre vedia, že to je zlé a preto to likvidujú. Avšak pri alergii naše imunitné bunky si už ako keby pomýlili to, čo je normálne, a reagujú aj na to. To isté pri nádorovej reakcii a pri autoimunitnej reakcii. Čiže tu dochádza k tomu, že ten imunitný systém nevie akoby nastaviť tú homeostázu, a to označujeme, že sa to volá syndrom imunitnej nedostatočnosti. To znamená, že nedostatočne reaguje ten imunitný systém. Čiže toto je forma zápalu a toto je napríklad alergická reakcia, nádorové bunky, ktoré sa premnožia, alebo potom sú to bunky, ktoré bojujú proti imunitné bunky, ktoré bojujú proti vlastným
bunkám. Ako by to v skutočnosti malo prebiehať? Čiže povieme si teraz niečo o antimikrobiálnej ochrane, čiže ochrana to je imunitná reakcia, ktorá nás chráni. Čiže tu sú rôzne procesy, čiže nie len bunky, ale aj molekuly, na základe čoho prebehne to zničenie toho, čo by tam nemalo byť. A vrátime sa k tej našej prvej obrannej línii. Čo je pre ňu charakteristické? Prvá obranná línia pôsobí veľmi rýchlo, to znamená okamžite, ak tá naša imunitná bunka alebo nemusí tam byť obranná bunka, ale napríklad bunka kože, bunka sliznice, odlíšia to vlastné od cudzieho a začne reagovať. Akou formou? Čiže tu hovoríme, že sú nejaké bariéry, a to fyzikálne bariéry, chemické, mechanické a základné biologické reakcie. Povieme si teraz o všeobecne, ako to prebieha. Čiže fyzikálne bariéry sú napríklad koža, epitel slíznic. Vieme, že koža aj epitel na slízniciach, hlavne teraz sa bavíme o koži, ale aj na epiteli je povrchová vrstva, ktorá sa neustále obnovuje. A to obnovovanie nám zabezpečí, a to je vlastne jeho cieľom je to, aby sa z povrchu tej kože a z povrchu toho epitelu odlúčilo všetko, čo by tam nemalo byť. Ďalším takým dôležitým momentom na koži je to, tiež aj na epiteli, že tie bunky sú veľmi tesno vedľa seba pospájané a okrem toho ešte na povrchu je nejaký hlien alebo je nejaký iný ochranný mechanizmus. V organizme, ak si to chceme celkovo predstaviť, tak napríklad je to, že sa nám neustále tvoria sliny, slzy, a na základe toho sa vylučuje z nášho organizmu to, čo povieme, že je škodlivina, čiže nejaký ten antigén. Nadýchneme sa a začneme kýchať alebo začneme kašľať a to je vlastne to, že je tam niečoho veľa, napríklad hlienu a preto začneme kašľať, alebo je tam veľa nejaký prach v nose a začneme kýchať. Čiže to je vlastne fyzikálna obranná bariéra. Okrem toho, tam fungujú tzv. Antimikrobiálne enzymy a proteíny, vo všeobecnosti bielkoviny. A to sú rôzne molekuly, ktoré sa nám začnú tvoriť, ako sú laktoferín, komplement a tak ďalej. A v reakcii na škodlivinu sa nám tvoria aj rôzne reaktívne druhy. O tom si povieme pri oxidačnom strese. A to reaktívne druhy dusíka alebo kyslíka. Reaktívne druhy kyslíka označujeme ako ROS a reaktívne druhy dusíka označujeme ako veľké RNS. Ďalšou súčasťou tej chemickej bariéry, prvá bola fyzikálna, teraz sa bavíme o chemickej, čiže to sú rôzne látky, ktoré naše bunky dokážu vylučovať. A to je v ústnej dutine nás veľmi zaujíma
práve tá kyslosť, to je to pH, to sú tie vodíkové jóny, a tie sa nachádzajú v určitej miere v sline, v žalúdočnej kyseline, ale potom sú to aj rôzne ďalšie sekréty, ktoré vylučuje naša sliznica v celom organizme. Ich úlohou je udržať určitú kyslosť, ktorá vlastne škodí baktériám, vírusom, alebo naopak tie, ak sa zmení tá kyslosť, sa zase začnú premnožovať. To je to udržiavanie tej homeostázy vlastnými bunkami. Tu vidíme epitel žalúdočnej sliznice, vytvára pH 1 až 2, čiže to je veľmi, veľmi kyslé prostredie. V pankrease zase je až veľmi zásadité. V mozgovom tkanive vidíte pH 7,35 až 45. To znamená, že každé to prostredie v našom organizme môže mať iné pH. Čiže vraveli sme si o fyzikálnej, o chemickej, no a potom je to ešte súbor rôznych mechanizmov, ktoré sa naviažú na vrodenú imunitu. Čiže je to reakcia napríklad cievna stena, pretože keď vojde do nášho organizmu, sa dostane škodlivina, tak táto škodlivina musí byť zničená tou imunitnou obrannou bunkou. A obranná bunka sa vytvára, ako vzniká prevažne v kostnej dreni, odtiaľ sa dostáva do krvného obehu a preto tá cievna stena sa musí rozšíriť, aby tá obranná bunka mohla prejsť k tej škodlivine. A to rozšírenie cievnej steny označujeme, alebo rozšírenie a potom zase zúženie označujeme ako permeabilita. Čiže permeabilita cievnej steny znamená, že cievna stena sa dokáže rozšíriť, to je tzv. Vazodilatácia, a naspäť sa zúži, to je vazokonstrikcia. Čo by sme v súvislosti s týmto mali vedieť, je to, že každá bunka v našom tele nejako zomrie po nejakom čase. Za normálnych okolností tú smrť bunky označujeme ako apoptóza. Apoptóza je vlastne regulovaná smrť buniek a regulovaná znamená, že náš imunitný systém túto imunitnú bunku nebude brať ako niečo cudzie, pretože, a to je veľmi dôležité, pri apoptóze sa tá bunka úplne rozpadne pomocou vnútorných enzymov. Avšak, ak tá bunka bola niečím poškodená, tak sa jej obsah vyleje do prostredia a to označujeme pojmom nekróza. Pri nekróze vznikol tento odpad a tento odpad musí náš imunitný systém zlikvidovať a túto likvidáciu označujeme už ako obrannú reakciu, pretože je to reakcia na niečo, čo tam nemá byť, na niečo cudzie. K fyzikálnym bariéram a chemickým látkam, ak by sme to zhrnuli do jedného bodu, tak patrí napríklad zvýšená teplota, a tu je ten
taký veľmi dôležitý moment, že keď sa nám zvýši teplota, to je ako keby nám organizmus ohlasoval, že sa niečo deje. A tak ako keď v ambulancii dávame po používaní materiály, nástroje, prevažne napríklad dávate kyrety do autoklávy alebo do sterilizátora. Hej, prepáčte. Dobre, ja som ho volala, takže ja tu mám. Tak buďte taká dobrá, vypnite si mikrofón. To znamená, že ja potrebujem v tej autokláve alebo v sterilizátore zničiť tú škodlivinu. A to isté robí náš organizmus, že si vlastne zvýšením teploty alebo až horúčky, podľa toho, aký druh škodliviny v našom organizme je, tak si zvýši tú teplotu a tým dokáže zničiť, zabiť tú škodlivinu, baktérie, vírusy a podobne. No a k takýmto bariéram alebo faktorom patrí aj vlhkosť, to je to odplavovanie. Hydratácia je vlastne pre vlhčenie kože sliznice, aby vieme, že keď máme suchú sliznicu v ústach, tak oveľa rýchlejšie dochádza k jej poraneniu. No a potom sú to rôzne ďalšie fyzikálne a chemické faktory. K biologickým bariéram patria v prvom rade mikroorganizmy a tieto mikroorganizmy, ktoré za normálnych okolností sa nachádzajú v našom organizme a nám neškodia, označujeme ako fyziologický mikrobióm. No a povieme si rôzne typy tých mikrobiómov, ktoré v našom organizme môžu byť. To znamená, že základný mikrobióm alebo z mikrobiómu sa vlastne z tých mikroorganizmov, ktoré tam máme, sa nám vytvára nejaký biofilm a ten biofilm chráni náš organizmus, zabraňuje prieniku škodlivých baktérií, plesní, vírusov a preto hovoríme, že je to tzv. Komenzálny biofilm alebo komenzálna mikrobiota je vlastne to, čo chráni náš organizmus pred cudzím vniknutím cudzích mikroorganizmov. No a tieto mikroorganizmy v tej našej vlastnej mikrobiote ochraňujú náš organizmus pred vniknutím tých patogénov. Skúsme sa teraz sústrediť viac na ústnu dutinu, čiže povieme si o troch základných pilieroch, ktoré máme orálne. Povieme, že sú to také ploty alebo hradby, ktoré chránia náš organizmus pred vniknutím mikroorganizmov dovnútra. V prvej fáze si vlastne dnes hovoríme o neimunitnej stratégii, to znamená, že chceme, aby zatiaľ v úvodzovkách oddychovali imunitné bunky. Čiže všetko, čo robia tie tkanivá na povrchu nášho tela. A to je vlastne ten plod, tá hradba, ktorá zabraňuje tomu, aby sa dovnútra niečo dostalo. Čiže v ústnej dutine ten základ, tú fyzikálnu bariéru tvorí epitel. Čiže musíme všetko, čo sa týka epitelu, vedieť, ako sú usporiadané epitelové bunky, čiže vieme, že bunky ležia v prvom rade tesne vedľa seba, čiže sú veľmi husto naukladané a to je preto, aby to medzi nich
nevošlo nič. Epitel nemá krvné zásobenie, to znamená, že keby sme si jemne poškriabali sliznicu na povrchu, tak nám nebude krvácať. Ak by sme už poškriabali hlbšie, tak samozrejme nám to krvácať bude. Epitel tvorí vlastne takú ako keby pokrývku všetkých dutín, ktoré máme v našom organizme, ako je pažerák, črevo, žalúdok a takou dutinou je aj ústna dutina. Čiže epitelové tkanivo, epitelové bunky sú súčasťou epitelového tkaniva a pokrývajú celú našu ústnu dutinu. V bunkách epitelových sa nachádzajú tzv. MMP, MMP, to je vlastne matrix metaloproteinázy a to sú vlastne enzymy, ktoré ako prvé, keď tam vnikne do ústnej dutiny škodlivina, sa zmenia na aktívne matrix metaloproteinázy tým, že na seba naviažu zinok a tým začnú rozpúšťať tú škodlivinu. Čiže to patrí k prvej fyzikálnej bariére. Fyzikálna bariéra je na základe ešte raz toho, že tie bunky sú veľmi husto vedľa seba uložené. Ďalej, že sú naukladané husto v takých hustých vrstvách a tiež, že ten epitel sa dokáže, tá bunka, keď zostarne, alebo ak je poškodená na povrchu, tak sa odlúpne. Čiže hovoríme olupujúci epitel, alebo ho správne označujeme ako keratinizovaný a nekeratinizovaný. Čiže tam, kde je otočený smerom k napríklad máme gingívu, máme sulcus, na povrchu je na gingive tzv. Keratinizovaný, čiže olupujúci sa epitel, alebo vnútri už je nekeratinizovaný, čiže ten sa nemusí olupovať, ten vlastne sa obnovuje tým, že tá bunka odumrie. A potom funkciu ďalšiu má epitel a označujeme ju ako chemická, tak ako sme si rozprávali o pH, ako o chemickej bariére v našom organizme, tak aj epitelové bunky dokážu po chemickej stránke vylučovať tzv. AMP, a to sú antimikrobiálne peptidy. Čiže antimikrobiálne peptidy majú za úlohu zničiť tú škodlivinu. Napríklad na baktériu sa naviažu, pretože antimikrobiálne peptidy majú pozitívny náboj. Ďalšou funkciou je funkcia imunologická. To znamená, že aj na povrchu, čiže v tom epiteli, nie len vo vnútri, ale aj na povrchu sa nachádza niekoľko tých obranných buniek. Ak zlyhá ten epitel ako bariéra, napríklad, že ho máme často poranený, ako v dnešnej dobe vidíme napríklad pri používaní rôznych druhov tabaku,
ktorý si niektorí vkladajú na povrch slizníc, tak tým sa rozleptáva, poškodzuje sa ten epitel a vlastne zlyháva ako bariéra a cez to poškodené sa veľmi ľahko dovnútra dostane nejaká, povieme, infekcia, čiže dostanú niektoré z tých baktérií alebo vírusov alebo z iných škodlivín. Skúsme si predstaviť ten epitel napríklad takto na jazyku a v podstate môžeme vidieť, že za normálnych okolností ten epitel je nie len úplne hladký, ale na povrchu sú rôzne povláčiky. Za normálnych okolností je to jemný povlak, ktorý mi chráni celý ten epitel. Tu vidíme ten rozdiel, keď na niektorom mieste je ten epitel poškodený. To znamená, že mi nedokáže chrániť môj povrch, napríklad v tomto prípade na jazyku. Tu vidíme zase zhrubnutý ten povlak, aj tu vidíme zhrubnutý povlak. To znamená zase, tá epitelová bunka nemôže vykonávať svoju funkciu, ako je napríklad tvorba dostatočná tých antimikrobiálnych peptidov, pretože sa veľmi často pri narušení mikrobiomu premnožia určité druhy baktérií, plesní a tie potom pokrývajú nám ten jazyk. Rovnako pri užívaní častom výplachov narušíme mikrobióm alebo pri užívaní antibiotík. Čiže tu je len taký príklad, ako ten epitel je na povrchu chránený tým nejakým povláčikom. Ďalšou úlohou v obrannej, neimunitnej obrane v reakcii má veľmi, veľmi dôležitú úlohu práve tá pelikula. Pelikula je vlastne vrstva, ktorá sa na povrchu zubov, na povrchu sliznice vytvorí z nejakých proteínov, z nejakých bielkovín a do tejto pelikuly sa potom usádzajú alebo prichytávajú nejaké tie baktérie. Čiže tu ako prvé sa prichytávajú tie komenzálne baktérie. Komenzál je vlastne to, čo by za normálnych okolností v tých ústach máme, ale neškodia nám. To znamená, že my máme prospech v tom, že nám chránia pred vniknutím iných baktérií. To znamená, povieme, že jeden má prospech a druhý nie je poškodený. Ako tie fungujú tie komenzálne baktérie, tak si môžeme povedať, prichytia sa tým, že obsahujú na svojom povrchu nejaké prichytávky a my ich odborne označujeme ako adhezíny. Adhezíny sú vlastne tie látky, ktorými sa tá baktéria dokáže prichytiť k povrchu tej pelikuly. Čiže tu sa zastavíme a povieme si, že v ústnej dutine a vôbec všade, keď si pamätáte z chémie, sa látky navzájom buď priťahujú, alebo sa odpudzujú. V ústnej dutine máme zuby a tie majú na povrchu náboj negatívny. Rovnako v ústnej dutine máme slinu a tá má na svojom povrchu náboj pozitívny. To znamená, že ja keď si vyčistím zuby, tak tá slina sa okamžite prichytí na povrch zuba. Čiže plus a mínus.
plus a mínus znamená, že sa nám povrch celej sliznice, povrch zubov pokrie tou pelikulou. Baktérie ako také majú na svojom povrchu náboj a to je zase mínus. Mínus majú všetky druhy baktérií, čiže aj gram pozitívne, aj gram negatívne. Gram pozitívne aj gram negatívne baktérie sa prichytávajú na povrch práve tej pelikuly. Čiže zub je mínus, pelikula je plus, baktéria je mínus. No a ktoré baktérie sa prichytia ako prvé? Vždy ako prvé sa prichytia tie, ktoré majú najšpecifickejšie tie prichytávky. To znamená, vidíme, tu sú také ako keby vlákienka a voláme ich adhezíny a tie sa prichytia vždy ako prvé. Čiže hlavnú úlohu má také, tu napríklad Streptococcus mutans, tu ho máme, má špecifické adhezíny, pomocou ktorých sa veľmi rýchlo dokáže na tú pelikulu prichytiť. Nás viac ale by mal zaujímať v podstate ten tzv. Komenzálny biofilm, to znamená, že to sú tie baktérie, ktoré sa dostali do ústnej dutiny najčastejšie práve v období, keď sa formuje ten mikrobióm a v ňom sa nachádzajú potom tie baktérie. Aké baktérie sa prichytávajú, to si zopakujeme vlastne, keď si povieme, že máme tam tzv. Primárnych kolonizátorov, a to sú všetky druhy streptokokov, potom patria tam aktinomycety a podobne. Čiže prečo sa tieto baktérie prichytia? Pretože tie baktérie si chcú vlastne privlastniť celý ten priestor, v ktorom majú dostatočný jednak kde bývať, keď povieme, alebo čo je pre nich veľmi dôležité, je živina, čiže prísun jedla pre tieto baktérie. No a ak tieto baktérie skonzumujú všetko, čo im ponúka toto prostredie, tak vlastne tým blokujú záujem tých patogénov sa tam usídliť. Preto je nesmierne dôležitý práve ten primárny mikrobióm, ktorý máme v ústnej dutine, pretože on nás chráni pred tými patogénnymi mikroorganizmami tým, že obsadí všetky tie miesta a všetky tie plochy, kde sa už vlastne neoplatí v úvodzovkách usadiť paro alebo kariopatogénnym baktériám. V neimunitnej obrannej reakcii sa bavíme aj o neimunitnej ekologickej regulácii. Čo je to ekologická regulácia? Sú to určité pravidlá v tom mikrobiome, ktoré, ako sme si teraz spomenuli, sa nám vytvoria. Čiže sú tam mikroorganizmy, ktoré sa navzájom môžu a ktoré sa nenávidia. Čiže povieme o antagonizme a o synergizme. Antagonizmus to sú práve tie komenzálne druhy, ktoré potláčajú práve tie, ktoré škodia, pretože tie, ktoré škodia, im vlastne škodia pre nich vlastných, škodia im tým, že im berú ich výživnú látku a že im berú aj priestor, v ktorom by mohli oni navzájom sa rozmnožovať. Synergizmus
je vlastne to, čo môže fungovať, a tu je taký príklad, to je tá vzájomná pomoc medzi jednotlivými druhmi, čiže napríklad Porphyromonas gingivalis a Treponema denticola sa navzájom podporujú, čiže hoci sú to rôzne druhy, tak baktérií, ale navzájom sa podporujú tým, že si vylúčujú nejaké látky, ktoré vyhovujú pre nich, pre jeden druh aj pre druhý druh tej baktérie. Čiže ako fungujú tie komenzálne druhy? Čiže oni vylučujú takisto ako epitelové bunky, tak vylučujú bakteriopsíny, a to sú vlastne tie chemické látky, ktoré zabezpečujú poškodenie tých, ktoré by tam nemali byť. Ďalej, nie len tou chemickou látkou, ktorá sa vylučuje, ale zároveň menia pH prostredia. To znamená, že to zmenené pH, kyslosť alebo viac do tej zásady, tak potláča daný druh. Vieme, že v sline sa nachádza pH približne 6,7 a 6,7 vyhovuje, vieme, že to je mierne kyslé, pH máme od 0 do 14, 7 je neutrálne pH a smerom nadol je kyslé a až najkyslejšie pri pH 1. A smerom nahor až do 14 máme zásadité pH, čiže tvorí zásadité prostredie. Čiže vieme, že baktérie, ktoré žijú v sline, majú pH, alebo vyhovuje im pH 7,6. Baktérie, ktoré žijú v sulkulárnej tekutine, ktorá je vlastne transsudát, to znamená, že vyteká z ciev, ktoré sa nachádzajú v parodonte, a tu je pH 7,3 približne. Je veľmi dôležité to vedieť, pretože tá zásaditosť sa tu dostáva z krvi a naše orgány vo vnútri nášho organizmu, a to je celý cievny systém, je veľmi, povieme, háklivý na zmeny pH. Preto napríklad, keď prekyslíme organizmus, pijeme veľa kyslého, tak náš organizmus sa snaží čím viac tú kyslosť v tom organizme zriediť. No, čiže povedali sme si, že tie komenzálne druhy nám zabezpečujú ochranu na základe toho, že tvoria bakteriocíny, ďalej, že regulujú to pH, tú kyslosť toho prostredia, ale tvoria aj rôzne, vylučujú zo seba rôzne metabolity, čiže metabolizmus je látková výmena, to znamená, čo spapám, to zo mňa v určitej premene metabolizme sa dostane von, ako je na pot, moč, stolica. To sú vlastne metabolizované látky, ktoré sa z organizmu vylučujú. A takisto prebieha ten metabolizmus v každej bunke, v každom mikroorganizme. To znamená, že mikroorganizmus tiež niečo musí spapať v úvodzovkách, a keď to použije, tak to z neho takisto niečo sa vylúči. No a tu už sa dostávame aj k výrazu signál. Tu si musíme povedať, že každá bunka, to je jedno, či to je bunka nášho tela, alebo či to je
mikroorganizmus, čiže bunka mikrobiálna, dokáže zo seba vydať nejaký signál. Naše bunky vylučujú signály vo forme nejakých bielkovín a to sú najčastejšie a veľmi často spomínané cytokíny. No a baktérie zase vylučujú signály, pomocou ktorých sa navzájom dorozumievajú a to je tzv. Quorum sensing. A tu máme v podstate a musíme si uvedomiť, že tie naše komenzály, čiže naše vlastné, vylučujú nejaké bielkoviny, alebo ktoré hovoríme, že sú to signály, pomocou ktorých tlmia sa snažia prerušiť alebo stlmiť, alebo úplne prerušiť ten rozhovor medzi tými patogénmi, čiže tzv. Signálne dráhy, čiže to sú tie komunikačné dráhy medzi škodlivými baktériami a tým pádom sa tie škodlivé baktérie nebudú vedieť dorozumieť. Avšak tie baktérie tiež majú vlastné zbrane, čiže tu si povieme, ako napríklad funguje jedna z najhorších škodlivých baktérií a to je Porphyromonas gingivalis, ktorý má tzv. Enzymatickú zbraň, označujeme ju ako gingipín alebo gingipine a to je vlastne škodlivina, ktorou dokáže rozpustiť, čiže povieme, že to je enzym a tým rozpustiť tie naše bunky, naše medzibunkové spojenia a imunitné bunky, tkanivové bunky a tým vlastne sa naruší tá imunitná reakcia. Povieme si taký príklad, kedy ten paropatogén dokáže poškodiť napríklad tvorbu inzulínu. Budeme sa tomu potom ešte venovať. Čiže zase si povieme, každá bunka má na svojom povrchu nejakú anténku a my ju voláme, že je to receptor. Táto anténka, čiže tento receptor, má za úlohu zachytiť nejaký signál, ktoré si tie naše bunky navzájom posielajú a na základe toho signálu tá bunka vyrobí nejaký produkt. No a bunka, ktorá má za úlohu vytvoriť inzulín. Inzulín vieme, že je látka, ktorou úlohou je vlastne rozpustiť cukor, čiže glukózu a tým pádom, keď nám Porphyromonas gingivalis zničí ten receptor na povrchu buniek, ktoré by mali produkovať inzulín, tak tá bunka nevie zistiť, že v okolí sa pohybuje nejaký cukor, nejaká glukóza, no a inzulín sa nám nevytvorí, to znamená, že cukor bude poškodzovať náš organizmus ďalej. Čiže potom hovoríme o tzv. Inzulínovej rezistencii. To je len taký príklad, čo všetko dokážu tie baktérie. No a k tejto časti ešte si povieme alebo zhrnieme tú ekologickú reguláciu, čiže naše obranné bunky, tu vidíme naše komenzálne bunky a tie začnú vylučovať tzv. Bakteriocíny a to sú
chemické obranné látky, ktorými zničia tie cudzie. Ďalej urobia to, že zmenia pH, hej, a na základe zmeneného pH tie naše škodliviny sa tam nedokážu usadiť, ale odtiaľ odchádzajú. To znamená, že si musím uvedomiť, že prečo napríklad, keď ja mám zdravý zub, zdravé ďasno, prečo pod ďasnom, keď je normálne tá